Tak ahoj, vítajte na kanáli For Walk and Fun. V dnešnom videu sa teda pozrieme na porovnávačku brushless profi vs štvorpolový hobby stroj v cene 35 € versus 300 €. Takže poďme na to, otestujeme si to. Ak sa teda pozeráte po nejakom malom kompaktnom akuskrutkovači, mám tu pre vás dva typy z rozdielnych kategórií. Mám tu malý kompakt od Parksideu s jednou 2 Ah batériou a s jednou 4 Ah batériou. Samozrejme nabíjačkou a kufríkom vyjde na nejakých 55 € ako celok. No a ak vás nelimitujú peniaze, mám tu tento top model od Milwaukee, ktorý vás vyjde v takomto balení a s týmto HDčkovým kufríkom systémovým a s dvomi 4 Ah batériami a jednou nabíjačkou do 300 €. Môžete teda vidieť spracovanie a ergonómiu oboch skrutkovačov. Môžete vidieť, ten Milwaukee je perfektne vytvarovaný a perfektne sedí do ruky. No a to sa tu o tom Parkside povedať samozrejme nedá. Takým najväčším rozdielom je technologické použitie motora, pretože tento Milwaukee používa moderný PowerState brushless motor od Milwaukee a tento Parkside používa klasický jednoduchý štvorpolový motor s uhlíkmi. Na druhom prevode je Parkside 1300 otáčok za minútu, Milwaukee 1700 otáčok za minútu. No a skľúčovadlo u Milwaukee do 13 mm, skľúčovadlo u Parksideu do 10 mm a obidve skľúčovadlá majú kovové. Silový rozdiel: Parkside tu má papierových 28 Nm a Milwaukee za použitia 4 Ah batérie má 44 Nm. Ak by sme použili malú 2 Ah batériu, je to 37 Nm u Milwaukee. Nabíjačka Parkside 50 W, 2,4 A, malú 2 Ah batériu dokáže nabiť za 1 hodinu, veľkú 4 Ah batériu nabije za 2 hodiny. Nabíjačka Milwaukee má 55 W a 3 A, malú 2 Ah batériu dokáže nabiť za 40 minút a túto väčšiu 4 Ah batériu nabije za 80 minút. Parkside bez skľúčovadla 680 G. Ak pripojíme skľúčovadlo, ktoré sa dá odoberať, je to 835 G. Ak použijeme malú 2 Ah batériu, je to 1020 G. Ak použijeme väčšiu 4 Ah batériu, je to 1233 G. U modelu Milwaukee sa skľúčovadlo odopínať nedá, takže základná váha je 1058 G. Ak sa použije 2 Ah batéria, je to 1239 G. Ak sa použije väčšia 4 Ah batéria, je to 1477 G. Tu sme mohli vidieť, ten Parkside má naozaj veľmi nízku hmotnosť a hlavne ak sa odobere upínanie a použije sa malá batéria, je tu krásnych 867 G. Tak a poďme skúšať vrtať otvory. Takže mám tu klasický vrták do dreva s priemerom 10 mm, potom takýto vydlabávací vrták s priemerom 14 mm, 20 mm, no a klasické frézky o priemere 30 a 35 mm.
V ďalšom teste sa pozrieme na rozdielne technológie v spojke, pretože Milwaukee používa elektronickú spojku a Parkside používa zatiaľ starú mechanickú spojku. Takže začíname. Milwaukee, prvý prevod, najnižšia sila na spojke. Ups, tu môžete vidieť, spojka zatiaľ nezaznamenala preťaženie síly. Takže celkom. A stále to necháme na prvom prevode a pokračujeme ďalej. Takže môžete vidieť, ono to jemne prechádza cez materiál. A znova môžete vidieť, je tam tá minimálna sila a hlavičky skrutiek sú pretlačené cez materiál. Tak a ideme pokračovať Parksideom. Prvý prevod, minimálna sila na spojke. Znova tie isté skrutky. Tu ste mohli počuť krásne preťaženie spojky na prvom stupni. No a tu môžete vidieť, to už nevládze, takže mu zdvihnem sílu na spojke na nejaký 4. 5. stupeň. A stále to nevládze. Podľa môjho názoru tá elektronická spojka u Milwaukee nemá tú minimálnu silu dotiahnutú tak dobre, tak jemne, ako by som očakával. Tá mechanická spojka je na tom určite lepšie. Tak, mám tu pripravené skrutky o priemere 6 mm, dĺžka je rôzna, je to od 10 až do 30 cm. Mám tu teda pripravené skrutky o priemere 8 mm, dĺžka 10 a maximum až 30 cm. Takže teraz už budem točiť plnou silou, bez spojky.
No a ďalej budeme pokračovať s skrutkami o priemere 10 mm. Dĺžka je tu taktiež rôzna. Je to 10 a maximum až 30 cm. Samozrejme, tieto skrutkovače už nie sú stavané na to, aby ťahali tieto veľké skrutky, ale pre ukážku. Takže mám tu plne nabitú batériu pre test a ideme si odskúšať efektivitu na jedno nabitie malej 2 Ah batérie. Budem skrutkovať skrutky o priemere 6 mm, dĺžka 120 mm. Sú to skrutky s predvrtom. Testovať budem na prvom prevode a mód vrtania. Takže aktuálne došlo k zastaveniu akučky. Je mierne teplý, ale nič dôležité sa tam nedieje. Je tam nejakých 40-45 stupňov. Batéria 29. Ešte môžeme batériu odmerať takto. No, tu má batéria 55 stupňov. 60 takmer. No a skúsime si dať. No a je to mŕtve. Za deaktiváciu môže vlastne batéria, ktorá sa práve prehriala pri tomto zaťažovaní. Ale to je, myslím, že normálne, pretože sa chráni pred poškodením tá batéria. Takže baterku som si nehal nejakých 10 minút, 15 schladiť. Môžete vidieť, je na nej zhruba 22 stupňov. Baterka, môžete vidieť, funguje. Došlo k odstaveniu, pretože batéria bola prehriatá. Mám tu ešte zbývajúci posledný jeden článok energie. Takže mohli ste vidieť, znova ma to teda vyplo. Mám tu teda pripravenú plne nabitú Milwaukee a idem skrutkovať skrutky 6x120 mm a otestujeme si efektivitu na jedno nabitie malej 2 Ah batérie. Prvý prevod 450 otáčok za minútu.
Takže môžete vidieť, zatiaľ mám za sebou pár skrutiek a ukazovateľ nabitia batérie. Ukazuješ len posledné 2 články. No a poďme ďalej. Takže môžete sledovať prvé zastavenie. Vyskúšam ešte dotočiť tú skrutku. A ona ešte pôjde. Tak poďme ešte ďalej skúsiť, koľko naozaj dotiahne. Znova ma odstavilo. Už sa to viac nezopne. Už je to úplne vybité. Zmeriame si teplotu zariadenia. A taktiež zmeriame akumulátor. Takže máme tu nejakých takmer 60 stupňov Celzia. Tak poďme si to teda zhodnotiť a zrátať, koľko skrutiek dokázal každý z nich zaskrutkovať. A tento Parkside, ktorý používa klasický štvorpolový motor uhlíkový, zaskrutkoval 7, 14, 21, 28, 35, 42, 43, 44, 45 skrutiek a 46 už nedotočil. Takže budem mu rátať 45 skrutiek. Je tu pre Parkside. A je to 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49 a je to 56 skrutiek, takže je to o 11 skrutiek zatočila tá Milwaukee Brushless viac. A taktiež, ak si mám porovnať čas práce 45 skrutiek a 56 skrutiek, tak s tou Milwaukee to bolo rýchlejšie. Tak myslím, že v dnešnom videu ste mohli sledovať dosť zaujímavý súboj dvoch malých kompaktných skrutkovačov Hobby vs Profi, štvorpolový motor uhlíkový vs Brushless motor a mohli ste vidieť, dopadlo to samozrejme jednoznačne silovo a rýchlostne a taktiež vydržou batérie v prospech Milwaukee, pretože používa moderný a výkonný Brushless motor so silou 44 Nm, ale samozrejme ten Parkside sa podľa môjho názoru nenehal až tak zahambiť, pretože ten Parkside je niekoľkonásobne lacnejší. To rozhodnutie samozrejme nechám na vás. No a touto cestou vás chcem požiadať o podporu slovenského youtubera. Dole v popisku nájdete názov jeho kanálu, je to Borotech, robí recenzie a porovnávačky, takže pomôžte mu nazbierať 1000 odberateľov a dajte mu nejaký ten like a odber. Ak by ste chceli podporiť môj kanál nejakým malým donatom, dole v popisku nájdete link na PayPal donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj.